Pochádza zo severoírskeho Belfastu a ovláda hru na niekoľko hudobných nástrojov. Umelec, ktorý ako mladík holdoval tvrdému rocku a metalu, dnes tvorí nádhernú hudbu plnú pocitov a tajomstiev. Dominic Martin, vo svete drum bassu, známy ako Calibre, je považovaný za jednu zo zásadných osobností na scéne, ktorú sám pomáhal budovať. Napriek tomu, že je jedným z najproduktívnejších drum bassových producentov vôbec, vyžaruje z neho čarovná skromnosť. Za 15 rokov má na konte viac ako 9 albumov a nespočetné množstvo singlov. Viac než všetky slová za neho hovorí jednoduchá, no silná hudba. Jeden z najrešpektovanejších, no zároveň najtichších ľudí na drum bassovej scéne. Tak o ňom hovoria mnohí. Calibre od roku 2003 stojí za značkou Signature Recordings, kde vydáva predovšetkým svoju tvorbu. Jeho aktivity na poli umenia tým však zďaleka nekončia. Pod vlastným menom Dominic Martin už stihol vydať dve žánrovo nezaraditeľné LPčky, plné vplyvov soulu, jazzu či downtempo elektroniky. V mnohých skladbách sa objavuje aj v úlohe vokalistu a na svedomí má aj vizuálnu stránku niektorých svojich albumov. Po jeho boku sa často objavuje aj talentovaný manchesterský spevák MC a textár DRS. Dôkazom toho, že im to spolu dokonale funguje, je aj táto skladba z albumu Condition. Close the door on your way out. All the things I swore, all the things I swore I'd never do. Dlhé roky boli jeho verejné vystúpenia raritou. Vždy, keď sa niekde objaví, celý priestor zaplní svojou charizmou. Drum bass totiž podáva inak. Je pokojný, krásny a zároveň rafinovane fungujúci na tanečnom parkete. Množstvo trackov si pripravuje špeciálne len pre svoje vystúpenia, čo z nich robí jedinečný zážitok. Na záver treba dodať, že Dominic je aj veľmi vyhľadávaným remixérom pre svoju schopnosť originálne uchopiť tracky rôznych žánrov. Nedávny remix pre Jason Status je toho jasným dôkazom. Calibre vystúpi spolu s MC DRS vôbec poprvýkrát na Slovensku už v piatok 9. mája v KC Dunaj v Bratislave. Spolu s ním sa o hudobný zážitok postarajú rakúsky Roy Green and Protone a domáci Gabbana, Svetlux, Lix a K-Pack.